A takže dobrý deň vám prajem. Áno, je to stále ešte na mieste sa touto témou zaoberať, pretože je to téma veľmi, by som povedal, že akutná. A áno, s pánom premiérom zvažujeme, že takúto mimoriadnu schôdzu budeme iniciovať. Ide o úradný, o vládny návrh. Takže v tomto momente budeme musieť najprv pripraviť a musí prejsť vládou. A keď prejde vládou, tak už aj vzhľadom na tie výzvy, ktoré od politikov prichádzajú, tak predpokladáme, že ten náš vládny návrh bude podporený. Momentálne tú situáciu monitorujeme ani nie tak na počet. Približne vieme, že okolo tretiny pediatrov dalo výpovede. Skôr monitorujeme situáciu kvôli bodom, to znamená tí poskytovateľia, respektíve organizátori APS-ky, ktorým boli vypovedané tieto služby, tak tie by sme radi zmonitorovali, aby sme vedeli, že aká je regionalizácia. No, poďme oddeliť dve časti, a to je teda tá, nazvime to, že legislatívna a právna. Tá sa týka ministerstva spravodlivosti a ja vám na ňu odpovedať neviem. Poďme sa baviť o tej medicínskej. A teraz zase oddelme tento prípad, ktorý predpokladáme, že v tej medicínskej stránke, pokiaľ by bolo naozaj pochybenie vo forme nejakého niedobrého odhadu zdravotného stavu, tak včera sme rozprávali s pani predsedničkou úradu pre dohľad na zdravotnou starostlivosťou, že ex ofo daný prípad prešetri. Druhá vec je ale, že teda v tej časti naozaj, nazvime to, že nariadenej, či už ústavnej alebo ambulantnej liečby, máme nejaké výhrady, nedostatky. Samozrejme, niektoré boli riešené v rámci trestného zákona. To znamená, nejaké postupy boli dané a čo sa týka nejakej spolupráce, je tam vždycky ten vzťah medzi poskytovateľom a súdom. To znamená, že nie je to na ministerstve zdravotníctva, aby sme to vyriešili. Na druhej strane vnímame, že je tam potreba komunikácie a preto s pani ministerkou spravodlivosti na túto tému budeme komunikovať ešte aj v priebehu dneskaška. Nesúvisí to s týmto prípadom. Je to dlhodobá iniciatíva, ktorá sa ťahá už v roku 2022. Je to v súvislosti práve s detenčnými ústavmi. To znamená, je to živá téma, ktorá nie je, že aby sme ho nespájali s týmto prípadom. Ale No to nie, to je váš názor. Náš názor je, že kým máme prezumpciu neviny a my nevieme, či naozaj tam poskytovateľ zdravotnej starostlivosti niečo mohol podceniť, poprípade nebolo niečo dotiahnuté, do tejto sféry by som nešiel. My keď sa bavíme o spolupráci medzi ambulantným sektorom, teda psychiatrickým, a ústavnou zdravotnou starostlivosťou, tak tam vidíme priestor na zlepšenie, ale na tom pracujeme dlhodobo, to nie je vec, ktorá sa týka práve tejto kauzy. Dobre, ale teda úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, kde ten kompetentný, ktorý tam by to mohol priniesť, teda odpovede, ako to postupovali? My musíme oddeliť tie dve časti, to znamená tú právnickú versus tú medicínsku, a na tú medicínsku nám vie odpovedať len v prípade, že by prišiel podnet, tak samozrejme k tomu podávateľovi bude odpovedať úrad pre dohľad, ale vie tam aj inštitút ex ofo začatia a o tom sme včera s pani predsedničkou rozprávali. No, ja predpokladám, že ex ofo je tam priestor, ten prípad, ale do takého detailu ja osobne nepoznám, to znamená, že potrebujeme, aby úrad prešetril a vyhodnotil hlavne, či tam je čo prešetrovať, pretože to prepustenie, respektíve tá ambulantná starostlivosť tiež má určité úskalia, takže nie je v tomto prípade mne ešte zrejme alebo jasné, lebo tam prebieha vyšetrovanie, kde sú tie nástrahy, ktoré treba došetriť. Áno,
Je tam nutná samozrejme legislatívna zmena zákona 153. My viete, že neprešla ani jedna z tých častí, ktorú sme chceli, aby bola poslaneckými návrhmi zmenená. To neprešlo. Takže je možné, že napríklad na nejakej mimoriadnej schôdzi by sa táto téma otvorila. Ak nie, tak je to už potom na ďalšej vláde. Ďakujem pekne.